odporúčali mladým a čo práve tým zrelejším v nejakom kontexte spolupráce? Samozrejme, že vidíme veľké rozdiely medzi tou generáciou Z, alebo teda mladými ľuďmi do 30 rokov, ktorí prichádzajú vlastne, alebo sú v úvodných štádiách toho pracovného procesu, a zdravšími zamestnancami. Snažíme sa nasadzovať veci alebo pracovať na veciach, ktoré tieto generácie spájajú. To, čo vidíme, je oveľa väčší požiadavok zo strany práve mladých ľudí na flexibilitu pracovného miesta, na zmysluplnosť úloh, na to, aby vedeli, na čom pracujú. A pre nás ako ten recept na to, alebo teda to, na čom pracujeme, najväčšiu investíciu, ktorú máme, tak je do kontinuálneho vzdelávania zamestnancov. Pretože dnes práve vidíme, že to je to, čo spojuje obidve tie generácie alebo obidva tie prístupy, a to je chcieť sa a mať možnosť učiť sa nielen nové technológie, ale aj nové produkty, nové trendy, a myslíme si, že v tomto ako Microsoft robíme dobrú prácu. Ľuďom, ktorí už majú skúsenosti, by som odporučil, aby nemali predsudky voči tým mladým, aby nežili v tých predsudkoch, že sa nedajú zohnať ľudia, ktorí majú elán tak, ako ho mali oni, keď boli mladí, aby si spomenuli na tie časy, keď boli oni mladí. A čo sa týka tých mladých, tak nech si ten svoj entuziasmus a zanietenie naozaj držia. A naopak, nech k nám, ktorí už máme nejaké skúsenosti, sú, nepoviem slovo ohľadplní, ale nech berú do úvahy, že to hovoríme z reálnych skúseností, keď im niečo radíme, a nech nie sú demotivovaní, ak nedosiahnu všetko hneď. Zo svojej pracovnej skúsenosti a na konci dňa aj z rodinného života a môžem povedať, že najlepšie týmy sú poskladané z rôznorodých mladých, zrelých žien, mužov. Takže ako v zásade z môjho pohľadu si myslím, že čo je najdôležitejšie, je taký vzájomný rešpekt. Vzájomný rešpekt umožňuje relatívne dobrú spoluprácu. A myslíte si, že zrelí si ešte stále obhájate svoje pracovné pozície? Určite áno, znova, keď sa vrátime k tomu, že vyvážený tým alebo rôznorodý tým a má častokrát vyvážený pohľad na riešenie rôznych situácií, tak si myslím, že taká tá vzájomná interakcia mladých ľudí, nadšených, relatívne agresívnych, dravých, na druhej strane ľudí zrelých, ktorí už si niečo preskákali, umožňuje veľmi dobrú interakciu a na konci dňa takisto aj nejaké to uplatnenie tých zrelých ľudí spolu s mladými. Áno, tí mladší ľudia možno sú prirodzenejší v tom, ako pracovať s novými technológiami. Na druhej strane, keď sa pozriete dnes, ako vyzerá náš vzdelávací systém, tak takisto dnes nie sú ešte pripravení na ten zajtrajší svet. Jedna možnosť takých čísel, podľa OECD 65% dnešných mladých ľudí, ktorí sú na školách, tak bude pracovať v roku 2030 na miestach, ktoré dnes ešte neexistujú. Takže myslím si, že áno, nemám obavu v to, že tí mladší ľudia vytlačia tých seniornejších a starších, už aj kvôli tomu, že sa neustále bude posúvať tá veková štruktúra smerom vlastne k starším ľuďom v zamestnanosti a v ekonomike, a aj kvôli tomu, že vlastne tie výzvy sú rovnaké pre tých starších ako pre tých mladších. Ten prístup a ten spôsob práce samozrejme musí byť zvolený citlivo a musí byť trošku iný. Ideálne je skĺbiť skúsenosti s entuziazmom. To je ideálna kombinácia. Takže to, že by v úzovkách mladí vytlačili starých, alebo naopak, že mladí tu nemali miesto, tak to je krátkozraké a taká vec určite nenastáva. Keď tá spoločnosť rozumne rozmýšľa a chce sa rozvíjať, tak potrebuje doplňať medzi svojich ľudí, ktorí majú chuť, entuziazmus, a naopak pozerajú sa na veci inými očami. Vy vnímate nárast alebo pokles ľudí, ktorí sa zaujímajú o IT, majú nejaké ambície a chcú pracovať práve v tomto obore? Myslím si, že zanietených ľudí, mladých, je stále rovnako veľa. Dokonca myslím si, že tí, ktorí sú zanietení, majú väčšie skúsenosti, širší rozhľad a sú hodnotnejší. Logicky tým, že tie IT technológie sa dostávajú do bežného života a mladí ľudia sú zvyknutí s nimi pracovať, tak vnímame mierny nárast. Boli by sme tak, ako každá technologická firma, samozrejme radi, keby tých ľudí bolo ďaleko viacej. Takže aj napriek tomu nárastu stále pociťujeme nedostatok naozaj vysoko kvalifikovaných ľudí s technickým vzdelaním a s kreatívnym myslením. A jedna veľká oblasť, aby sme pracovali na tzv. Genderovej vyváženosti, alebo viac, aby sme priviedli k IT ďaleko viacej dievčat už v tom školskom veku. Ten nedostatok, ktorý dnes vnímame, napriek tomu, že tých ľudí je viacej, vieme vyriešiť dlhodobo aj tým, že zvýšime záujem dievčat o IT oblasť. Ja v zásade sa neobávam nejaké budúcnosti, čo sa týka ľudí s ochotou a chcením pracovať v tejto oblasti. Iná otázka je samozrejme demografia.